15. a 16. júna sa v areáli zámku už po 15. krát otvorili brány najväčšieho kultúrno-spoločenského podujatia letnej sezóny v Holíči. Svoju premiéru tu mali Tereziánske dni 2018. V spolupráci so spoločnosťou SMM Holíč SRO ich pripravilo mesto Holíč. V úvode piatkového programu patrilo hlavné pódium žiakom holíckych základných a stredných škôl a centra voľného času. Návštevníci mohli obdivovať i vystúpenie trojice úspešných holíčaniek, ktoré nás reprezentovali aj na nedávnom šampionáte vo Fitness Natural v Michalovciach. Svoje choreografie predviedli Hanka Hanzalíková a Linda Šmídová, ktoré obsadili druhé, respektíve štvrté miesto. Potleskom diváci odmenili aj Ninku Hanzalíkovú, ktorá sa po skvelom výkone na uvedenej súťaži stala vo svojej kategórii majsterkou Slovenska. Zahrať a zaspievať prišla aj školská skupina The Band a svoj talent predviedli v tanečnej show žiaci základnej umeleckej školy z Holíča. Počas podvečerného programu sa uskutočnilo vyhlásenie ankety Top školák 2018. Za dosiahnuté úspechy vo vedomostných, výtvarných, športových a hudobných súťažiach si prevzali ocenenia jednotlivci i kolektívy z holíčskych základných škôl, základnej umeleckej školy a strednej odbornej školy Jozefa Čabelku. Za ďalších štyroch ocenených reprezentantov boxing klubu prevzal ocenenia tréner Jan Jurkovič. Pódium potom opäť patrilo predovšetkým tancu. So svojou show sa predstavil populárny Laci Strike a jeho Street Dance Academy, ale tiež niekoľko odvážnych detských návštevníkov, ktorí sa ako súťažiaci zapojili do spoločného programu. Som dneska sa naozaj veľmi milo prekvapil a ten tanečný level, tá úroveň tu v Holíči bola vysoká. Tí decka tancujú, ale nielenže naučené veci, ale veľmi aj spontánne a radosne. A fakt tu prehlasujem, že dávno sme nevideli na pódiu takýto prejav, pódiový fantastický ako tu v Holíči. Dve hodiny pred polnocou moderátor Ondra Pokorný privítal na premiérovom vystúpení v Holíči ďalšiu známu osobnosť slovenskej hudobnej scény, semifinalistku speváckej súťaže Československá Superstar z roku 2005 Linu Majer. Ja vydám zo seba maximum, máme pripravený takmer hodinový program, budú to všetko moje vlastné skladby, plus nejaké tie známe hity, ktoré som si pripravila zo show, kde som účinkovala, takže ja dúfam, že sa budú tešiť všetci ľudia, ktorí dnes si počkali a počkajú si teda na to vystúpenie. Program úvodného dňa zakončili svojím vystúpením dve holícke osobnosti hip-hopu a rapu, Zona a DJ Halabit. V celkom inom hudobnom štýle otvorili sobotňajší deň dychová hudba Svárovanka a kapela Duchoňovci. Po nich sa o slovo prihlásil víťaz druhého ročníka Československej Superstar z roku 2011 Lukáš Adamec a rovnako úspešná víťazka štvrtej série tejto súťaže Ema Drobná. Práve vyšiel nový singel von do rady, volá sa Try, ktorý je aj použitý ako titulná pieseň vo filme novom Dôverný nepriateľ. Takže to je taká novinka, okrem toho plánujem cez leto natočiť minimálne jeden klip. Chcela by som dva, uvidím ako to stihnem a okrem toho začíname pomaličky pracovať na ďalšom albume. Love is a feeling in our favorite mind.
uprostred gradujúceho večera prišiel návštevníkov pozdraviť v mene hostiteľského mesta primátor Zdenko Čambal. So želaním pokračujúcej príjemnej zábavy odovzdal slovo i priestor na pódiu ďalšiemu účinkujúcemu. Známym hitom Hey Now a pesničkami zo svojich dvoch albumov potešila hudobná skupina Peter Bič Projekt. Hodinu pred polnocou si prišli na svoje predovšetkým milovníci českej skupiny MiG-21. Frontman a spevák Jiří Macháček, ktorý si zahral aj vo vyše 20 filmov, potvrdil, že je rovnako i skvelý showman. Poďme naproti, lesem, nelesem, poď si mňa vyfotiť, jak tam na traktom sem. Poďme naproti, lesem, nelesem, teď třeba v říjnu, což je oktobr, bude do kin film, který se jmenuje Toman a točil ho Ondřej Trojan a je to film, kde hrajou jak český, tak slovenský herci a tam já hraju tohohle toho Tomana, což byl šéf československé rozvědky v roce 45 až 48, takže je to historické drama. Michal Novinský, váš skvělý hudební skladatel, k tomu dělal hudbu a teď se to už úplně dokončuje jenom do takových detailů a připravuje se to do distribuce. To je přání každého herce, aby dostal konečně něco úplně jiného, než to, co mu vlastně se ty režiséři odváží po celý život nabízet, takže mě to teď potkalo a měl jsem z toho velkou radost právě proto, protože to se poštěstí málo komu. Vyvrcholením sobotňajšieho dňa bol hudobný ohňostroj, po ktorom sa tancachtiví záujemcovia mohli zabaviť na diskopárty v štýle 80. a 90. rokov. Po obidva dni si návštevníci mohli prezrieť v priestoroch pri Zámockej vinárni výstavu, ktorú Holícky klub filatelistov pripravil pri príležitosti z tého výročia vzniku Československa. Aj fakticky k oslave prvej známky, ktorá bola vydaná 18. decembra 1918. A keďže je tento rok 100 rokov, tak sme chceli urobiť takú ukážku za tú dobu. A je to len výber, lebo všetko sa sem nemohlo dať, že takový výber poštových známok za to obdobie Československa prvej republiky a druhej republiky. Okrem samotných známok sme ešte tady pripravili aj tzv. Korešpondenčné lístky, alebo poštové lístky, jak sa tomu hovorí, alebo sme tu ešte pripravili aj obálky prvého dňa. Totiž od roku 1948 pošta začala vydávať ku každej známke, ktorú vydáva, obálku prvého dňa a na tejto obálke prvého dňa je okrem tej známky aj ďalšia grafická úprava alebo nejaký iný obraz k danej známke. Je tam príležitostná pečiatka, to značí, že tá obálka je taková zaujímavá a prakticky veľmi pekná pre zberateľský účel. Organizátori programu mysleli aj na detských návštevníkov, ktorých prišiel zabaviť kúzelník Ivan. S divadelným predstavením zaujali Mici a Mňau. Nechýbali rôzne zábavné detské atrakcie i ukážky výcviku psov, s ktorými sa mohli potešiť najmä tí najmenší. Viacerí tiež využili príležitosť absolvovať prehliadku zámku i bylinkovej záhrady, prezrieť záverečnú výstavu Holíckej základnej umeleckej školy i žiacke fotografie na tému Moje mesto Holíč. Aj tohtoročné tereziánske dni sa stretli s mimoriadnym záujmom. Iba počas soboty prekročilo ich brány viac ako 3600 návštevníkov.